Extra téma ako nová relácia časopisu Extra Plus je opäť tu. Časopisu Extra Plus, ktorý zastrešuje vydavateľstvo Mayer Media. Túto reláciu si budete môcť pozrieť na webovej stránke časopisu, vo videosekcii, na YouTube aj v niektorých regionálnych televíziách. Bol takmer štvrťstoročie vo vysokej politike. Zastával funkciu predsedu parlamentu, no predovšetkým bol 10 rokov hlavou štátu. Dianie doma i vo svete stále sleduje a dnes prijal pozvanie do našej relácie. Bývalý prezident Slovenskej republiky, pán Ivan Gašparovič. Vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Pán prezident, je to takmer rok, čo ste opustili najvyšší úrad. Nechýba vám to? Celá tá atmosféra, stretnutia, rokovania, príjmanie dôležitých rozhodnutí, rôzne návštevy? Určite, že zmena životného štýlu, zmena práce, zmena prostredia vždycky na vás nejak zapôsobí a vo vás niečo zanechá. V takomto prípade, kedy viete, že máte termín, kedy končíte vo funkcii, to nemôžete urobiť tak, že jeden deň príde a vy v tom momente odídete a odrazu neviete, čo máte robiť. Na to sa treba pripraviť a môžem vám povedať, že mi to trvalo viac ako rok, kedy som si povedal, o toľko a toľko mesiacov skončíš, čo bude ďalej. Takže mal som svoju predstavu, čo budem robiť a ako budem robiť a teraz ju naplňam. Ako teda vyzerá život občana Ivana Gašparoviča? Neviem, skontaktujú vás povedzme ešte občania, oslovujú vás povedzme niektorí politici, alebo napríklad komunikujete s premiérom, pánom Ficom? Áno, aby to nebolo tak, ako som povedal, že z jedného dňa na druhý prestaneš, tak mám kanceláriu, kde si dávam dokopy celé to minulé obdobie. Mal som veľmi veľa kníh, čo som aj podostával, teraz ich triedím, delím, niektoré som poslal na školy. A samozrejme, aj som nadviazal kontakty s niektorými mojimi priateľmi zo zahraničia. No a čo ma veľmi teší, že nezabudli nejak občania na mňa a mám strašne veľa agendy. Dostávam veľmi veľa listov, stretávam sa či už s predstaviteľmi odborov, s predstaviteľmi zamestnávateľov. A prepáčte, tí občania, čo od vás nejakým spôsobom, čo vám píšu? Stále sa na mňa obracajú. Jednak sú to listy aj také, kde mi ako píšu o svojej náklonnosti ku mne a o tom, ako som ich zastupoval ako prezident republiky, kde vyjadrujú spokojnosť, ale je veľa listov, kde žiadajú odo mňa aj pomoc, poradiť, pomôcť. No a čo je pre mňa veľký problém a čo ma strašne mrzí, že nestačím na to. A pokiaľ ide o politikov? Pretože áno, len to chcem dokončiť, že pretože v tej pozícii, v ktorej som, nemám žiadny obslužný aparát, ako sa tomu hovorí, ako som mal prezident republiky, svoju kanceláriu, kde proste stačilo povedať, že toto potrebujem urobiť, tam musíme urobiť toto a sa to dialo. Dnes nemám ani sekretárku, som sám, takže sa chcem aj ospravedlniť občanom, ktorým som nenapísal, nestihol a možno ani nenapíšem, že nie preto, že nechcem, ale skutočne nemám na to čas. A pokiaľ ide o kontakty s politikmi? Ale áno, stretávam sa s poslancami, stretávam sa s členmi vlády a môžem povedať, že aj pravidelne s pánom premiérom. Takisto kontakt s ministrom zahraničných vecí, kde predsi len zo dňa na deň nemôžete prestať sledovať aj zahraničnú politiku, takže áno, neprerušil som tieto kontakty. Ale zrejme teda máte aj viac času, venujete ho napríklad teda športu ako športový fanúšik, najmä teda hokeju, futbalu, alebo sa ešte venujete aj automobilizmu? Ale tak určite častejšie som doma, to je to dôležité. A so mňou do kancelárie chodí aj manželka, ktorá si ešte dáva dokopy svoju nadáciu, čo všetko tam ešte treba urobiť. No a pokiaľ ide o šport, každú voľnú chvíľku, keď mám, tak určite využijem, že idem na stretnutia, najmä pokiaľ ide o hokej, fotbal, ale aj iné, keď mám čas. Slován toho v tejto sezóne veľa nenahral ani futbalisti, ani hokejisti. Ja myslím, že už sa trošku tá atmosféra v Slováne lepší a aj tie posledné výsledky ukazujú, že sa konsolidujú. Ale to u mňa nejde len o vzťah k Slovánu. Áno, však dlhé roky som v Slováne bol, som pôsobil,
ale to je vôbec vzťah k slovenskému športu. Vo funkcii ste boli 10 rokov v tej najvyššej funkcii, najdlhšie počas novodobých dejín Slovenska. Je niečo, čo by ste možno s odstupom času zmenili, urobili inak? Nepochybne ste toho prežili dosť. Viete, tá retrospektíva dozadu, najmä niektoré kritizované moje rozhodnutia, najmä to posledné vo vzťahu k menovaniu generálneho prokurátora, som urobil so všetkou zodpovednosťou. A som presvedčený, že moje rozhodnutie bolo absolútne správne. A nakoniec to sa ukazuje aj teraz, pokiaľ ide o, ak hovoríme konkrétne o osobe pána Čenteša, ako na generálnej prokuratúre, ako prokurátor vyzerá. Vy ste so súčasnou vládou vychádzali konštruktívne. Minulý rok vás vystrelil v úrade pán Andrej Kiska. Ako hodnotíte jeho doterajšie pôsobenie? A čo si myslíte najmä o jeho názore, že vlastne prezident by mal byť akýmsi oponentom vlády? Nemyslím si, že ja by som mal hodnotiť prácu pána prezidenta. On má svoju predstavu o politike a bude záležať na tom, ako ju príjmu ľudia, do akej miery sa s ním stotožní politická verejnosť. Na druhej strane, pokiaľ by som mal zareagovať na tú poznámku, že má byť nejakou oponentúrou vlády, to si myslím, že absolútne nie. Skôr musia hľadať, jak vláda, predstavitelia vlády a prezident a prezidentská kancelária k sebe veci, ktoré sú im blízke a veci, kde majú určitý názor, konzultovať a hľadať určité kompromisy, ale nie postaviť sa ako oponent. Tú svoju ak mi ešte dovolíte, tú svoju oponentúru prezident predsi môže vyjadriť vo vzťahu k rozhodnutiam v Národnej rade pri príjmaní zákonov, ktoré vláda predkladá. Tam má určitý priestor, kde môže vyjadriť svoj názor. Tu sa objavili informácie týkajúce sa trávenia voľného času alebo dovoleniek súčasného pána prezidenta. Ako to je vlastne s tými dovolenkami prezidenta? Môže si ich robiť nejako častejšie, alebo... No, tak je to také zaujímavé tam. Není zákonník práce, prezident dovolenku nemá, ale majú vtedy, keď si ju zoberie. A čo si teda myslíte, že pán prezident pomerne súčasný chodí nejako často na dovolenky? No, ja ho nesledujem, kde ide a jak ide, ale pri takýchto dovolenkách je jeden veľký problém a to, že jak predseda vlády, tak predseda parlamentu, najmä títo dvaja, musia vedieť, kam ide prezident na dovolenku a kedy najmä ide prezident na dovolenku, pretože v štáte vždycky z týchto troch niekto musí ostať. Premiér a predseda parlamentu mi vždycky museli napísať, že v tom a v tom čase chcú ísť na dovolenku tam a tam. Takisto ja som im vždycky napísal, aby si neplánovali oni dovolenky, že ja pôjdem na dovolenku. Ale ja som dovolenku mal raz do roka vždycky v júli na 7 až 10 dní som išiel do Chorvátska. To bolo všetko. Žiadne iné dovolenky som nemal. Ani jednodňové, ani štvordňové, ani nejaké. Počas vášho volebného obdobia boli takisto rôzne spoločenské, politické kauzy, prešľapy ministrov, hrozby štrajkov. Ako ste riešili takéto situácie? Áno, na Slovensku sme, dá sa povedať, ešte stále v takom reformnom procese. Veľa vecí sa musí zmeniť ešte aj v súčasnosti, či už zákonnou formou, alebo vôbec aj politickým myslením. Pokiaľ ide o môj vzťah k vláde, ja som zastával iný názor, nie konfrontačný, ale zase musím povedať, že určitú výhodu vo vzťahu k súčasnému prezidentovi som mal. Pretože môj program, najmä sociálny a zahranično-politický, bol veľmi blízky a je blízky k vtedajšej a aj súčasnej vláde. To znamená, že sa vám s ňou dobre spolupracovalo? To znamená, že všetky tieto otázky, pokiaľ ide o týkajúce týchto programov, viac menej sme spolu konzultovali. A najmä pokiaľ ide o zahraničnú politiku, to bola vždycky konzultácia s ministrom zahraničných vecí, premiérom a prípadne súčasným ministrom, ktorého sa to vo vzťahu k zahraničnej politike a otázkam týkali. Niektorí analytici dokonca to hodnotili tak, že tým, že ste neboli konfrontační, to bolo úspešné a jednoducho na Slovensku sme nezažili to, čo zažívali povedzme v Českej republike, že tam bol ten boj medzi prezidentským palácom a vládou.
Nie, to bola určite výhoda, bolo to dobre pre vládu a bolo to dobre najmä pre spoločnosť, že sa nevytvárali nejaké konflikty. Na druhej strane zase chcem povedať, že až také bezproblémové to nebolo. Však ja som vláde premiéra Fica vrátil viacej zákonov, napríklad ako vláde Mikuláša Dzurindu. Takže som ich nepodpísal. A otázky niektoré, najmä na zahraničnú politiku, to boli dosť niekedy tvrdé konzultácie. Ale vždy sme našli určitý kompromis, ktorý vyhovoval aj poslaniu, ale aj Slovensku ako takému. Tu by som ešte chcel povedať, že boli aj nepríjemné chvíle, ktoré som sa nebal riešiť podľa svojho názoru a svojho presvedčenia. Prinútil som k tomu aj vládu, aj premiéra. Napríklad v čase, ak si pamätáte, bolo to presne vtedy, keď bolo to nešťastie banické. Áno, kedy som povedal, že maďarský prezident chce prísť na Slovensko. Som vedel, že má prísť na Slovensko, aj s jeho programom, ale ani ma neinformoval, ani vládu, ani nikoho. Proste, a keď prichádza takýto štátnik, tak štát musí zabezpečiť najmä z hľadiska bezpečnostného. Čiže vlastne chcel prísť len tak. A keď som sa to dozvedel a nedostal som od neho ani oznámenie, ani trebárs pozvánku, že by som s ním mohol ísť tam, to samozrejme nemusel, ale musel som vedieť, že príde. A okolo toho nebudem spomínať všetky tie veci, ktoré boli, tak som sa stretol s premiérom a s ministrom vnútra a povedal som, musíme dať prezidentovi stop. Pamätáte si, čo z toho bolo? Jaký krik, zahraničné problémy. Nie, všetky inštitúcie zahraničné, medzinárodné uznali, že náš krok bol správny. Osobne sa aj v tejto súvislosti domnievate, že povedzme v budúcich voľbách alebo po budúcich voľbách by mala pokračovať vláda s jednou stranou, alebo by v Slovensku prospela, povedzme, koalícia, stačilo by dvojkoalícia, ako to vidíte? Ja by som sa ešte vrátil k tomu, keď je akože tá bezproblémová. Zoberte si napríklad v čase vlády pani premiérky Radičovej problém so zdravotníkmi. Áno. Ja som prinútil vládu, aby vyhlásila stav núdze. To bola tiež veľká odvaha, že lekári museli nastúpiť do zamestnania. Čiže to sú tie rozhodnutia, ktoré možno občan ani tak nevníma, ale to je na tej osobnosti prezidenta, či to dokáže sám zrealizovať. Pretože prezident ozaj môže vo veľkých veciach urobiť zle a dobre. A tu potom samozrejme záleží aj na tom, akých má poradcov a či má poradcov. A pokiaľ ide o tie budúce parlamentné voľby, ako to vidíte vy? Mala by ostať vláda s jednou stranou, alebo by bolo možno lepšie, ak by bola koalícia? Viete, niektorí politici, politológovia a tretie sektory, ja neviem kto všetko, hovorí o súčasnej vláde v takej, by som povedal, z takého pohľadu minulých dôb na Slovensku, kedy vládli komunisti. To nie je pravda, to sa vôbec s tým nedá porovnať, pretože my, čo sme chodili a čo sme volili, tak my sme doslova mali povinnosť voliť jednu stranu. A tá strana mala ešte 2 alebo 3 satelity také politické, ktoré boli jej, boli to demokrati. Takže očakávate pokračovanie prosím? V súčasnej vládnej strany? Nie, tým som chcel povedať, že je to veľký rozdiel vtedy, keď si vybrať nemohol a musel si zvoliť tú jednu stranu. Dneska máš široké spektrum politických strán a keď v takomto spektre je jedna politická strana vyhrá, to znamená, že má dôveru od občana a že občan sa stotožnil s jej programom a táto vláda ho plní. Čiže je to dobré. Dobre. Pán prezident, po vašom odchode z funkcie ste v očiach verejnosti asi tak najviac zarezonovali vtedy, keď ste sa objavili, už sme to tu dnes naznačili, v Košiciach na vyhlásení teda rozhodnutia Ústavného súdu o prípade pána Jozefa Čenteša. Ústavný súd teda vyriekol, že boli porušené jeho ústavné práva a že ste ho mali vymenovať do funkcie generálneho prokurátora. Zdieľate tento názor? Alebo neurobili by ste to s odstupom času inak? Viete, vymenovali by ste ho do funkcie? Neviem, ako by som to nazval, aby som nebol veľmi tvrdý, ale poviem to asi také, že
je to veľký prešľap Ústavného súdu? Ústavného súdu. Z akého dôvodu? Jeho rozhodnutia. Pretože nič neakceptoval z toho, čo ma viedlo k tomu, že som takto rozhodol, a najmä neakceptoval ústavu, ktorú aj sám vykladal predtým, kde prezident nie že právo, ale má povinnosť rozhodnúť v takomto prípade a zvážiť, či taká osoba je schopná riadiť takýto úrad, alebo nie. Takúto osobu vám predkladá Národná rada. Národná rada zvolí a prezident má rozhodnúť. Tam išlo o to hlasovanie, ústavný súd zrejme za to, že to hlasovanie bolo v poriadku. Prezident má rozhodnúť a je tu ústavou daná jeho pozícia takého vyvažovateľa. Ak urobí chybu Národná rada, nesmie ju urobiť on. Áno. A Národná rada urobila niekoľko chýb a tvrdých prešľapov. Vy ste v tejto súvislosti okrem iného aj napadli alebo namietali predpojatosť toho Senátu, ktorý rozhodoval v kauze. To sa musíme, aby sme to nepreskočili. Čiže tu išlo o rozhodnutie Národnej rady, ktoré som si ja vo vzťahu k osobe vyhodnotil z toho, čo sa v tom čase pri voľbách stalo a dialo. Ja som tu doslova bojoval proti parlamentnej korupcii. Všade celé verejnosti bolo známe, koľko sa ponúkalo peňazí, keď poslanec zahlasuje tak, alebo tak. Postavenie a iniciatíva predsedu Národnej rady, ktorý sa zhováral s podnikateľom pochybným o tom a hovoril ho, ako ho bude informovať. Takže na základe tohto ste usúdili, že tá voľba nie je v poriadku. A to všetko verejnosť vedela. Vedel pán Čenteš ako kandidát, teda právnik, ktorý chce riadiť generálnu prokuratúru, že voľba sa nesmie konať. Lebo tak rozhodol ústavný súd. Napriek tomu sa dal zvoliť. Čiže to sú všetko argumenty, ktoré jednoznačne hovoria preto, že som rozhodol správne. No a okrem toho ste teda napadli predpojatosť Senátu. Takisto ho napadla aj opačná strana. No predpojatosť Senátov napadal on a ja som vždycky zareagoval. Takže aj... A z akého dôvodu ste nepovažovali tých sudcov pokiaľ ide, teda, Ústavného dobre, súdu? aby sme to skrátili, a pokiaľ ide o rozhodnutie toho Senátu, ktorý rozhodol, ten bol nepríslušný, pretože už Ústavný súd rozhodol o inom Senáte, ktorý bude rozhodovať. A tento Senát, tam som namietal predpojatosť pána Orosa a ešte jednej sudkyne. A veľmi jednoznačnú tej sudkyni, pretože ona je zamestnankyňou kancelárie prezidenta republiky, má len prerušenú činnosť. A keď skončí, tak sa vráti do kancelárie prezidenta. Tak možno niektoré veci iba na Slovensku môžu takto fungovať? No určite. Napríklad ja si myslím, že bolo by dobre iniciovať zmenu ústavy Slovenskej republiky, že sudcovia súdov, kde sa rozhoduje s konečnou platnosťou, kde sa nemôžeš odvolať, by nemali byť bývalí politici. A pán Oros bol politikom, bol poslancom za politickú stranu v Národnej rade, bol funkcionárom politickým, bol predsedom ústavoprávneho výboru a proste bol, keď ja som bol predseda Národnej rady, bol v opozícii voči mne. A pán prezident, prečo ste nevymenovali tých troch sudcov za sudcov Najvyššieho súdu? Áno, to je problém, ktorý teraz má súčasný pán prezident, že nevymenoval sudcov Ústavného súdu, ktorých zase musí vymenovať. Rozdiel je v tom, že Národná rada pri sudcoch navrhuje dvojnásobný počet pre prezidenta, aby si vybral. A teraz, v čom je ten rozdiel? Národná rada zhodnocuje, či jednotlivý kandidát je vhodný a či spĺňa podmienky. Ona určuje, či spĺňa podmienky. Prezidentovi preto dáva dvoch, aby z tých, čo spĺňajú podmienky, si jedného vybral. Nemôže nevymenovať. Musí. Takto to hovorí aj ústava a znenie ústavy. A tu je nález z marca Ústavného súdu, ktorý teda vyriekol, že pán prezident Kiska mal vymenovať z tých kandidátov troch ústavných sudcov. Ďalší sa teda takisto odvolali. Musí vymenovať. Viete, paradox je aj v tom, že napríklad sudca Oros, ktorý rozhodoval vo veci Čenteša, pred niekoľkými rokmi Akadémia vied vydala publikáciu, kde aj on má určité vyjadrenie a článok, kde vo vzťahu k generálnemu prokurátorovi píše:
prezident republiky môže vymenovať generálneho prokurátora len na návrh Národnej rady. Ale nemá ústavnú povinnosť ho vymenovať. Odrazu v tejto kauze zmenil aj svoj právny názor. Keď diskutujeme o justícii, objavila sa informácia, že pán prezident Andrej Kiska navštívil súčasného generálneho prokurátora a nejakým spôsobom oceňoval jeho prácu. Považujete takéto vyjadrenia vôbec ten spôsob za štandardný? Nepochopil som to. Neviem, prečo prezident navštevuje úradníka generálneho prokurátora, pretože ak aj niečo chce, generálneho prokurátora si môže predvolať, ale ísť na generálnu prokuratúru, neviem, prečo pán prezident tam išiel a čo skúmal, ale zrejme vážne veci, pretože povedal, že je to dobrý generálny prokurátor, čo ma tak trošku zarazilo. Z akého dôvodu? Pretože predtým, ako bol kandidát na prezidenta, vo voľbách hovoril, že vymenuje okamžite Čenteša a nikoho iného. Takže som teraz tak trošku pomýlený. Pán prezident, prečo ste teda ku koncu vášho volebného obdobia nevymenovali 3 kandidátov na ústavných sudcov? Moje volebné obdobie končilo skôr, ako končilo volebné obdobie sudcov Ústavného súdu. Keby som ich bol vymenoval a zložili u mňa aj sľub, tak by bol dvojnásobný počet sudcov Ústavného súdu. Tých, ktorí odchádzajú a ktorí prichádzajú. Čiže ja som mohol, ústava mi to dovoluje, vymenovať, ale už by nezložili u mňa sľub. Sľub by museli zložiť u pána Kisku. A medzi nimi bol aj pán Mazák, súčasný poradca pána prezidenta. Áno. A bol som presvedčený, že všetci tlačili na mňa tretí sektor, hento, listy mi písali, že keď vymenujem, že to bude porušenie ústavy. Žiadne porušenie ústavy. Ja som do poslednej chvíli nepovedal, ako rozhodnem, hoci som bol presvedčený, že rozhodnem tak, ako som rozhodol, lebo ja som zaviedol to, že pri odovzdávaní dekretu ústavného sudcu sudca skladá aj sľub. Predtým aj pán Mazák, ktorý bol sudcom Ústavného súdu, jeho prezident vymenoval, tuším, v novembri alebo v decembri, až na budúci rok potom, po mesiaci, skladal sľub. Čiže toto som ja mohol urobiť. Ale nechcel som. Chcel som, keď prídu, zložia sľub. Tak ste sa domnievali, že pán prezident Kiska ich vymenuje. A že prezident ich aj vymenuje, pretože mu nič podľa ústavy iné neostáva. No v tom som sa sklamal, lebo pán prezident hneď povedal, že ich nevymenuje a ani do dnešného dňa nevymenoval. Možno jedna otázka v súvislosti s pánom Kiskom, sa o ňom rozprávame dosť často teraz. Uvažuje sa o nejakej rekonštrukcii toho objektu v Rusovciach. Aký máte na to názor vy? Tak môj názor je viac ako 10 rokov ten istý, pretože ešte keď som bol poslancom za HZDS a bol som v HZDS, tak v 96. alebo kedy vláda pána Mečiara na Rusovce dala asi 280 miliónov slovenských korún, aby sa zrekonštruovala strecha, lebo to padalo. V 98., keď už HZDS nebolo vo vláde, sa zastavila celá rekonštrukcia a dneska Rusovce padajú. Je to tak skvostné dielo a pamiatka, že ak si ju nezachováme, a už sa bojím, že to už bude veľmi ťažko, tak to sa barbarsky postavíme k našim dejinám, k našej histórii. A preto som ja celý čas, keďže to sídlo pod Slavínom nevyhovuje ako rezidencia prezidentská, skutočne nevyhovuje, chcel, aby sme, keďže je to také, odpredali celý tento areál a peniaze dali na záchranu tohto rusovského kaštieľa, kde by mohlo byť aj sídlo prezidenta nakoniec. Všetci sa postavili z začiatku proti mne a potom všetci začali v tom podporovať, že prečo sa to nerobí. Proste nechápem túto politiku. Hore na Slavíne sa nedá zrekonštruovať tá stará budova. Tá sa dá len zbúrať do základu a to si myslím, že v súčasnej dobe, keď sa hovorí o slovenskej politike, často sa spomína vplyv rôznych lobistických, finančných, iných záujmových skupín. Stretli ste sa s ním aj vy, alebo čo si myslíte o tom silnom vplyve oligarchov na slovenskú politiku? Už nie ste vo funkcii, myslím, že by ste sa nemuseli až tak diplomaticky vyjadrovať. Ja som sa diplomaticky nevyjadroval ani vtedy. No musí sa
ozaj transparentniť všetky konania, kam idú verejné financie a verejné zdroje. To je tá najväčšia úloha, ktorá, ak sa nezrealizuje, tak tento stav sa bude ťažko meniť. Ja som veľmi rád, že vláda našla zatiaľ aspoň toto dočasné riešenie, ako pomôcť poškodeným, ktorí prišli o svoje investované peniaze do materiálov, do strojov a nakoniec v rámci toho prišli o zamestnanie. Áno, a práve tam sa spomína ten vplyv tých silných oligarchov na... No a to všetko treba transparentniť, komu idú, aké peniaze a na čo. A vláda okrem toho v poslednom čase začala výraznejším spôsobom zasahovať a vytvárať si vplyv, alebo snaží sa znovu získať vplyv v niektorých strategických podnikoch. Urobili sa určité zmeny v zdravotníctve, chystá sa ďalší sociálny balíček. Napriek tomu tá nezamestnanosť je stále dosť vysoká. Čo podľa vás Slovensko v súčasnosti potrebuje prioritne? Stále je vysoká, hoci chvála Bohu mierne klesá nezamestnanosť. Veľký podiel na to majú aj európske peniaze. Áno, ale na druhej strane... Viem, ale európske peniaze, ktoré nevieme zrealizovať. A ak ich realizujeme, tak ich realizujeme často zle a dokonca musíme vrácať tie, ktoré už určitou realizáciou prišli preto, že bolo to urobené mimo pravidiel a noriem týchto zákaziek. Takže z tohto pohľadu si myslím, že nás čaká veľmi veľká úloha a ja sa tak trošku usmievam, keď každá vláda, ktorá príde, tak vyhadzuje vláde, ktorá v tom čase je pri moci, že zaostávame práve v čerpaní týchto európskych peňazí. Ja to beriem aj súčasný stav 50/50. To, čo nerealizuje táto vláda, takisto predtým nerealizovala ani tá vláda. Áno, sú tam obrovské rezervy. To sú veľké rezervy. Čiže tu sú podľa mňa tie také zdroje, kde by slovenskej ekonomike to veľmi pomohlo. Pokiaľ ide o zahraničnú politiku, vy ste, už sme sa o tom rozprávali, vystupovali viac menej v súlade s vládou. Niektoré výroky pána prezidenta Andreja Kisku naznačujú, že ako keby vybočoval z tejto zásady a skôr sa riadi odporúčaniami svojich poradcov. Má prezident koordinovať svoje názory, pokiaľ ide o zahraničnú politiku s vládou? Tak v prvom rade prezident musí mať svoj vlastný názor. Ak nemá vlastný názor, tak je to potom o ničom. Ale niekedy môže vybočovať z toho rámca. Samozrejme, preto hovorím. Takže pokiaľ ide o poradcov, takto, pokiaľ by vybočoval, tak to je určite jednoznačne konzultácia s premiérom, s príslušnými ministrami, to, čo sme hovorili na začiatku. S nimi sa musí dohodnúť. A pokiaľ ide o tú otázku poradcov, ktorú ste naznačili, áno, je potrebné mať poradcov, pretože na niektoré veci môže byť viacej názorov a ten váš nemusí byť ten najsprávnejší. Ale musíte ho mať. Ja som poradcov nikdy nemal ako zamestnaní v kancelárii Národnej rady, ale keď bolo treba ad hoc k nejakému prípadu, tak som presne vedel Zasahujú teda súčasní poradcovia pána prezidenta Kisku nejako výraznejšie? Som vedel z radov ekonómov, z radov zahranično-politických expertov alebo z hľadu zdravotníctva, že si musím zavolať a prekonzultovať môj názor. No, ak prezident si vyberá poradcov, alebo má poradcov, ktorí mu majú povedať, čo má robiť, tak to je už o niečom inom. Prezident musí povedať, toto chcem a poradca mi povie, či je dobré. Ale nie, poradca by mi mal povedať, čo mám robiť. Nedávno sa špekulovalo, často diskutovalo o tom, či mal ísť teda súčasný prezident Andrej Kiska do Moskvy na oslavy konca druhej svetovej vojny. Urobil chybu, keď tam nešiel? A logická otázka z toho vyplýva, ak by ste boli ešte prezidentom vy by ste do Moskvy išli? Ak by som mal pozvanie, áno. Áno, jednoznačne, ja poviem prečo. V vzťahu, hovorím, ja nekritizujem pána prezidenta. Toto urobil svoje rozhodnutie. Ale ak toto rozhodnutie urobil ako občan Kiska, tak to je jeho rozhodnutie, proti tomu nemôžem nič namietať. Sloboda rozhodovania. Ale ak to urobil ako prezident Slovenskej republiky, tak sa na to mal spýtať občanov.
Akým spôsobom občanov, viete? Veď veľká rozprava k tomu bola. A občanov predsi názor prezidenta vždycky zaujíma. A v tomto prípade, teraz to nechcem rozoberať, lebo tých názorov je toľko až, ale jedno je tu podstatné. A to som myslím povedal aj raz na otázku vášho časopisu. Tí ľudia, ktorí prišli na Slovensko ako vojaci, ktorí doma už mali mier, pokoj a mohli sa vrátiť k rodinám, prišli so zbraňou v ruke a bojovali proti druhým vojakom so zbraňou v ruke a riskovali svoj život. A mnohí ho tu nechali. Preto vzdať úctu k týmto ľuďom, ktorí sem prišli a zachraňovali nás, bojovali proti celosvetovému fašizmu. Tí si zaslúžia nie že našu povinnosť, že to musíme urobiť, ale naše vnútorné presvedčenie a vnútornú morálku a pokoru, že týmto ľuďom som za to vďačný, že dneska tu som, že sa mám dobre a že sa má dobre aj občan Slovenskej republiky. Rozhodnutie pána premiéra Roberta Fica ísť do Moskvy bol teda správny krok. Bol správne a bol v intenciách aj našej politiky ako člena Európskej koalície, Európskej únie. Však nakoniec si zoberte, že prišiel tam aj pán Kim Un ako generálny sekretár OSN. Prišla tam aj nemecká kancelárka. A premiér takisto sa nezúčastnil. Demonstroval, že nechce vojenskú prehliadku. Všetci to urobili. Tí, čo tam boli z Európskej únie, tak to urobil aj on. Čiže urobil dobre. Ale ja by som upozoril na niečo iné. Viete, postavili sme sa, že Európska únia spolu s Američanmi, že žiadna, a nakoniec aj Kerry tam teraz bol a v Soči rozprával s prezidentom Putinom. Myslím. S ministrom zahraničných vecí. Alebo s ministrom. Ale proste prišiel tam, kde akože je zákaz. Ale zoberte si ten taký jeden pán prezident Československého, to sú paradoxy. Oslobodenie a vylodenie spojeneckých vojsk vo Francúzsku. Bol pozvaný prezident Putin. Bol som tam aj ja. Prezident Putin prišiel. Si predstavte, že by Putin neprišiel na pozvanie francúzskeho prezidenta a spojencov na túto oslavu. Čo by boli písali o Putinovi? A dneska, keď ich pozval Putin na také isté, a za také istej situácie, lebo už vtedy mal problémy s Krymom a s Ukrajinou, a do Francúzska prišiel a bol tam. Už ste to povedali. Takže to sú tie také paradoxy. Áno. Aj oslavy konca vojny, aj to vylodenie v Normandii sú spojené s dianím na Ukrajine. Vy ste sa v tejto otázke takisto angažovali. Ako vidíte momentálnu situáciu na Ukrajine? Je to pre nás veľmi citlivá otázka. Je to náš sused. Viac ako si predstavujeme. Ukrajina, ja som vždycky hovoril, Ukrajina svoju vnútornú stabilitu si musí zabezpečiť sama. Ako náhle vnútornú stabilitu budeme chcieť my v Európskej únii a Spojené štáty a NATO, no tak jednoznačne, že ruská strana na to musí reagovať. A ak by túto vnútornú stabilitu išla sanovať ruská strana, no tak zase my by sme sa postavili do pozície Ruska. Čiže Ukrajina je dnes vo veľkom ohni a žiaľ Bohu, asi sama, už to tak vyzerá, že tú vnútornú stabilitu ťažko bude zabezpečovať. A ak, tak to bude nesmierne dlho. Jedine, a to som ja po celý čas ukrajinskej krízy hovoril, naposledy aj s poslancami, keď som bol v Rakúsku na rozlúčkovej ceste, s poslancami Rakúskeho parlamentu, keď sa ma pýtali, aby som povedal svoj názor, že ako vidím Ukrajinu, ale nie vládny. Hovorím, ja sa stotožňujem vo veľa veciach s vládnym názorom, pokiaľ je o Ukrajinu, ale jediné moje presvedčenie je, že Ukrajina bude mať politický systém a štátoprávny systém taký, ako máte vy. Že Ukrajina bude neutrálna. Že môže byť členkou Európskej únie a budeme radi, keď bude, ale nebude môcť vstúpiť do žiadneho vojenského zoskupenia.
Český prezident, ktorý bol teda na tých oslavách v Moskve, vyhlásil, že sankcie Západu proti Rusku onedlho skončia. Že tá situácia na Ukrajine je relatívne uspokojivá. Vyhlásilo to nakoniec aj naše ministerstvo zahraničných vecí. Bolo vôbec zavedenie takýchto sankcií podľa vás správny krok? A myslíte si, že sa to bude uberať dobrým smerom? Európa a my spolu s ňou sme sa postavili proti anexii Krymu aj proti účasti ruských vojsk na Ukrajine. Naše stanovisko je jednoznačné a preto Európska únia musela urobiť nejaké opatrenia. Či tieto opatrenia z tohto ekonomicko-obchodného rázu boli správne, o tom dneska veľa ľudí pochybuje. A mnohé členské štáty Európskej únie sú v tom rozdelené. No, hovorím, že mnohí o tom pochybujú a pokiaľ dávate otázku, či sa naplní predstava pána prezidenta Zemana, nie som si celkom istý, pretože zrušenie sankcií veľmi záleží na dohodách, ktoré boli urobené v Minsku. Ak sa tieto dohody nenaplnia, tak Európska únia bude ťažko ustupovať od týchto sankcií. Ale napriek tomu si myslím, že zvyšovanie ekonomických sankcií nebude možné a budeme musieť robiť všetko preto, aby sme sa dohodli v rámci diplomatických rokovaní o zrušení aj tých, ktoré tu sú. Ja som za zrušenie, pretože poškodzujú členov Európskej únie, poškodzujú Ruska a aj Rusko a musíme hľadať východiskové cesty. A keďže dneska svet žije vždycky v riešení problémov určitým kompromisom, tak aj tu budeme musieť hľadať nejaký kompromis. Na Ukrajine alebo v súvislosti s krízou na Ukrajine sa až príliš aktivizuje Severoatlantická aliancia. Neprekročil sa už ten pomyselný prach, kedy sa z toho obranného paktu NATO stáva, nie že útočný, ale príliš aktívny a to vyvoláva nevôľu Ruska. Je táto politika správna zo strany Bruselu ako Severoatlantickej aliancie? Washingtonu, teda na čele so Spojenými štátmi? Medzi NATO a Ruskom existovali určité pravidelné stretnutia, hovorilo sa stretnutie NATO-Rusko, ktoré sa prerušila ich aliancia, celkom pochopiteľne na tie udalosti, ktoré boli, ale myslím si, že to prerušenie zase až tak rigorózne nebolo potrebné. Dnes je situácia, a ja som to hovoril aj vo vašom časopise, že ukludní sa situácia možno, ak sa obnovia tieto stretnutia. A práve minulý týždeň, alebo kedy som počul, že minister Lavrov o tom hovoril, že mali by sme sa znovu stretnúť, Rusko a NATO. Čiže tu vidím také prvé náznaky a záblesky toho, že sa bude hľadať určitá dohoda. Pretože kým sa nedohodneme v rámci tejto sféry, tak v rámci tej ekonomickej sa budeme ťažko dohadovať. Na pozadí týchto udalostí nebolo by možno výhodnejšie pre Slovensku a opäť so stupom rokov, keby sme neboli členmi aliancie, keby sme boli povedzme neutrálny štát. Ja neviem, či ste zachytili aj zvýšenú nevôľu alebo odpor verejnosti proti takejto politike NATO. Začali sa konať určité demonštrácie aj na Slovensku. Čo si o tom myslíte? Slovensko po rozdelení s Českou republikou, po rozdelení Československa, nebolo v dobrej situácii ani zahranično-politickej a už vôbec nie hospodársko-ekonomickej a sociálne problémy boli veľmi ťažké, však tu boli okresy, kde bola nezamestnanosť. Spájate to teda naše členstvo s nejakými ekonomickými väzbami? No samozrejme, to, že sme vstúpili do Európskej únii a aliancii, to pre Slovensko bolo šťastím. Aj to, že sme v aliancii, je to blok, ktorý zabezpečuje našu bezpečnosť. Samozrejme, že po všetkých týchto turbulenciách vo svete, v Európe a vzťahu k NATO a rozhodovania v niektorých otázkach, najmä vojenských, sa načrta myšlienka hľadať možno nejaký iný spôsob zabezpečovania ochrany vo svete. Ale to je hudba asi na dlho. Pán prezident, čas sa nám neúprosne kráti. Už sme sa dostali na začiatku športu.
Nepochybne ste sledovali majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Nepostúpili sme do štvrťfinále, je to teda jednoznačne neúspech. My sme dokonca za posledných od roku 2007 nepostúpili do štvrťfinále iba raz. Stotožňujete sa s tým názorom, že úroveň nášho hokeja na medzinárodnej scéne ide dole? Mali sme tentokrát aj dobré mená v tíme hráčov z NHL, napriek tomu sa nám to štvrťfinále nepodarilo dosiahnuť. No ja si myslím, že úroveň našho hokeja vôbec nejde dole. Len tie štáty, ktoré predtým ten hokej nehrávali, nevenovali mu toľko pozornosti, nemali toľko štadiónov, nemali toľko hráčov. Dneska sú už v pozícii iné. Dneska sú vyrovnaní súperi aj Kanade, aj ruským hokejistom, aj nám. Čiže v tomto problém nevidím. A v čom bol teda problém podľa vás? Tak tých problémov je viacej, ale to si myslím, že je pre predsedníctvo hokejového zväzu. Ja som presvedčený, že aj tí hráči, ktorí tam boli a posledné 2 zápasy ukázali, že odozdali všetko, ale proste nešlo im to. Viete, on je problém aj v tom, že ako posudzujeme hráčov v domácej lige. Zoberte si príklad. Surový hral v KHL v Slovane, Slovan vypadol, išiel do Banskej Bystrice. A keďže je stredný útočník, a máme málo stredných útočníkov, tak tréner povedal, tak zoberieme Surového, celkom sa mu ako tam darilo, ale on tam mal byť taký, že sedieť na stredačka, keď bude treba ho dať. A on bol najlepším stredným útočníkom. Čiže tým chcem povedať, že naša liga vôbec nie je zlá liga, domáca. A možno, že niekedy treba hľadať hráčov aj doma. Ale to už je vec trénerov a to je ťažké. Chceli by ste zobrať, ja teraz nepoviem žiadneho hráča z ligy, ale vedel by som povedať, miesto Tomáša Tatára. No, keby som bol tréner, jasne, že zoberiem Tomáša Tatára. Ale chudák Tomáš sa trápil, sám to povedal. Možno keby tam bol niekto z našej ligy, aj by som vedel povedať, že by bol lepší. Ale Tomáš chudák do poslednej chvíle hral, trápili sa tam v Detroite, cestoval domov, zmena času, iné klzisko. Ja sa mu nečudujem, že mu to nešlo. Proste vypadla mu forma, ale je to svetový hráč. V súvislosti s majstrovstvami sveta v Ostrave sa objavila informácia, že pán prezident Kiska letel do Ostravy lietadlom. Je to štandardný postup? Vy ste tiež takéto niečo používali, keď ste navštevovali športové podujatie, že by ste lietali lietadlom? Nie, určite takto. Je to vec pána prezidenta. Pokiaľ ide o to, či pôjde autom, lietadlom alebo loďou, to si určí prezident. To neurčí ani ochránka, ani minister, nikto. Takže bol tam jednoznačný nejaký príkaz alebo zámer? No on povedal, že ide takto. Či on, alebo ochránci, ale ja keď ku mne prišli, že do Košíc ideme lietadlom, že nemáme čas, som povedal, nie, ideme autom. Ja som využíval i auta, ja som na lietadlách nechodil na žiadne športové zápasy alebo akcie. Chodil som, ja mám rád auta, takže som chodil autami. Pán prezident, ďakujeme pekne za návštevu. Dnešná relácia Extra téma ako nová relácia časopisu Extra Plus sa končí. Túto reláciu si budete môcť pozrieť na webovej stránke časopisu Extra Plus vo videosekcii. Pripomínam, že tento časopis Extra Plus zastrešuje vydavateľstvo Mayer Media. Reláciu si okrem toho budete môcť pozrieť aj na YouTube a takisto aj v niektorých regionálnych televíziách. Dovidenia.